Ľudia sa sťažujú v žen, že im nedávaš už múdrosti, tak okamžite nejakú daj, aby bol ľud, ktorý pozerá tieto videá spokojný. Niektoré veci nedokážete ovplyvniť, ale dokážete ovplyvniť, ako na vás vplývajú. Čiže dokážete nastaviť svoj mindset a aj keď nedokážete ovplyvniť tie veci, ktoré sú už mimo vašej ruky. Wow, no to je krása. Základná myšlienka stoicizmu. Ja, keď Sela si dostane nové odbery. Vítaj späť na mojom channeli, moje meno je Selassie, dneska je tu so mnou Netgen. Ak si tu nový a nemáš tu ešte odber, určite ho plesni, veľmi ma tým podporíš. 10 500 lajkov pre nový diel TikTokov. A ak nájdeš nejaké funny TikToky, chod na môj Discord a hodí do rúnky TikToky. Evžen, si dnes pripravený? Brutálne to bude. Čak to je oni, Pacquiao, Mayweather. Kámo, predstav si, že proste niekoho nasereš na obchodnej a takto ti nahádže týpek. Hneď prvú p***nu čo robí, pozri sa na jeho nohy, sleduj jeho nohy, hej. Takto keby stojí, ti hovorím, že by dostali jeden inside leg kick a by ležal s roztrhnutými vajčiskami. To je pravda, ty by si ho nestihol kopnúť, čak už by si mal 4 kombinácie. Čak má tak 1,30 m. Sme kukuričky sladučké, sme chutné, žlté, dobručké, zješ nás zneď kukuričky bonduleo. A to nekončí! Zdívame si do kroku a kráčame si po boku, kukuričky bonduleo. Poď, Aďo, ešte! A kukuričky bonduleo. A ešte! Kukuričky bonduleo. Kukuričky bonduleo. Ja mám kukuričky bondel, vieš, že one, keď sa vysere. Keď ti brat zoberie peniaze. To si čo urobil? No čo, no zobral som ti peniaze. Tak mi ich daj nazad. No nedám. Ale veď to sú moje. No ja viem. Ale Míňo, neondej sa. No veď, nešpásuj. Míňo, nemiestne žarty nabok, lebo sa postavím a takú ti dám kres papuľu. No kľudne, kľudne karči, daj mi kľudne po hube. To sme ja a Evžen. Ale on mi bral tie peniaze. Počkaj, čo? Kvabo. Vlastný kamarát ho takto zradil. Ona je jak veľká hadica, žuma ak veľká krabica. Krása. Od neho sa učia dnešní tiktokeri, ktorí spievajú. Tebe chutila svačinka? Čo áno, si mal minule? Tu mi ešte nejak trocha ostalo. Ne, už ne! Tu mi trocha ostalo. Ne! Jeden kúsok, jedno sústo. Tak dobre. The hottest tiktokers! Bella Porch. Čo je za mňa? Palec z Moravec. On vyzerá jak John Wick? Čo to je? Vyzerá jak Snape, keď bol mladý, keď mal tam ten uni, ten spomienku do strednej školy. Koľko rád to museli skúšať, kým to nasmerovali správne? To je úžasné. Toto chcem vidieť, takéto videjka. Strašne dlho trval ten strih. Tam hneď jak zakusla, tam mal byť strih. Vieš čo, tak rob ty tie TikTok. Však ja mám pripravené na dnešné video k nám, uvidíš. Ja dnes byť na rybách, vazit Singapur, black pepper, stir fry. To je one, CZSK, RP chlapci, keď RP Vietnamcov. Áno, áno. Si pisa, ty piso, nechte mne, ty piso, policajti. Tady papat. A tady Bobika, spinkat vzadu. Adrián Horňák versus Adrián Figo. Máme tu Dávid a Goliáš. Horňák, singer. Figo, dobre, dobre. Dancer, Horňák. Woo! Skills, Horňák. Oje, playboy, Figo. Strength, Figo. Nemôže byť remíza. Bohužel. Čo je to, až teraz som si všimol, ty máš akú reťaz na krku? Však dráhu. Jak je toto možné? My proste, vy teraz budete posielať iba ryby, ktoré vyzerajú jak na... To som už dlho nevidel. Dobre. Adriánko, naša hviezda. Akože všetci sa pootáčali za Aťkom? Aj, sa neotočil? Ja by som sa otočil. Ale iba keby je Oli.
No, niekto má v Rusku vojnu a niekto má TikTok. To bol normálne, že asi najväčší úlet, taký som videl v tomto videu zatiaľ. I'm thirsty. Refreshing. Sprchuje sa s tvojou vodou teraz, sa asi? Áno, áno, 5.30 budíček a ideme. Fakt? Mhm. Dobre. Môj Bože, prosím vás, pane, pomôžte mi, naháňa ma Daniela Silist. Oh, môj Bože, milujem tento trend, raste palený blesk. Jakou? Ja si začínam Evžen uvedomovať, že nás normálne začínajú striedať takéto mladé TikTokové hviezdy. To je iba dobré, konečne budem mať kľud na starobu. Kedy budeš do dôchodku? A čo najskôr. Selassie 2012, pozri to sa! To nie som ja! Selassie, mám rád, to je dobré video. To nie som ja. Dojili ste už niekedy mačku? Ponúkam vám na predaj čerstvo nadojené skutočné mačacie mlieko. A k tomu mliečne produkty z mačacieho mlieka, ako sú mačacie syry, mačacie korbačiky a mačaciu brinzu. Let's go! Dobre, ak je kontakt, napíš mi do Instagramu, isto kúkaš TikToky, však to sa teraz kúka, to každý kúka tieto videá, a hneď si pacnem 5 kg brinzy mačacie. Nie! Pani Chobotničková. Moc rád kouřím cíka, potom odpočívam, papám hodne mídla, ale zatím neumírám. Mám rád i prášky, olizuju podrážky, skáču přes překážky a seru na urážky. No mne sa to ľúbilo. Bolo to kreatívne, milé, vtipné, family friendly content. To je Kvandelová dvojčka, Ľubomír Dingel. Keď som bol na dovolenke v Bojniciach, kde som naučil papagaja hovoriť defektné slovíčka. Ako to? Vždycky keď kaká, máš típerička. Jalec, asi lebo mám zaštuplovanú. Moja mačka ulovila drozda na záhrade. A ja som ho ugrilal svokre. Na tábore mi dal kamarát práškový cukor, ale chutil divne. Potom mi povedal, že som ho mal zjesť nosom. Moja babka Kvetoslava Kuličková bola zadržaná autoritami, lebo som jej nevytrhal vysokú brinu. Baba buj. Čo ti poviem? České NPC. Mám hlad. Hlad? Mám hlad, snídení. Tuto jedlo, tu kúsok. Tu môžete. Máte jídlo tam? Tu, idem. No, papa. Áno. Jo? Ale to musíte kúpiť. Kúpiť, áno, ja kúpiť. Len také sebe, len... A zjete. Ten týpek za kamerou je ten Černoch, čo chodí po Slovensku a po Česku a rozpráva sa s takýmito ľuďmi. A to je podľa mňa dosť pokčem, že takýto starý pán si nepovedal, že... Vieme, Evžen, preskoč myšlienku. No, a vlastne, že mu pomohol a že sa snažil si ju komunikovať. To je super. To je... Nevieš nájsť svoje M-ko v peňaženke. To si robíš p***u. Ujevali mi koleso. Kde mám moje koleso? Dajte mi koleso! Všetky 15-ky v klube dole na party. Point of view. Chcel si opisovať od spolusediaceho, ale je chorý. Šancu ešte, máme ešte šancu. Sme... v pi... Snaha tam neviem, bola. Neviem, čo si čakal. Inak mne ľudia hovoria, že mám obrovské ramena, je to pravda? Áno, keby ešte aj sú padnuté, tak je to... Ahojte, milí moji fanúšikovia. Robíme to každý deň. Ale koľkokrát ste ho už dneska spláchli? Ja minimálne 10. Tak kamarát, toto bolo najviac creepy video. Top 10 creepiest video on internet. Ja ho prehrám znovu, upravím ho efektovo a pridám tam hudbu. Ahojte, milí moji fanúšikovia. Robíme to každý deň. Ale koľkokrát ste ho už dneska spláchli? Ja minimálne 10. Zdochľak, aha. Dušan, aha, pozri sa. A vieš prečo tento YouTube bol krajší, lebo sa na ňom ešte nebol ja. 12 rokov som mal a sledoval som špeciál vianočný. Všetci sme sa smiali. Všetko musí raz skončiť. Si Evžen v TikTokoch. Teraz som vymyslel takú múdrosť, že... Není podstatné, že koľkokrát padneš. Aha. Asi na dne. Aha. Ale koľkokrát sa dokážeš postaviť z tej zeme a ísť ďalej. Je to tak? Nemusím ani hovoriť múdrosť, máme tu múdrosť, pozri sa. Ďakujem veľmi pekne, že to povedala za mňa. Poď no. Parafrázovať slovo stop. Dobre, stop! Taká bodka krásna. Za 100 000 lajkov na tomto videu kúpim horkovzdušný balón a preletím sa nad základňou vojenskou nad Sliačom. Super, dobre, idem do toho.